Hezký dobrý den, budeme si povídat o bezpečném bydlení. Asi každý z nás si u toho představí dobře zamčené dveře, pevně zavřená okna, ale možná ne každý z nás už se zamyslel nad tím, jaké klíče nosí v kapse. Budeme o tom mluvit s odborníkem na bezpečné bydlení, to je Josef Adame. Dobrý den. Dobrý den. Já když se zamyslím nad tím, jaké klíče jsem kdy v životě viděl, původně takové ty velké dozické, pak jsou různé takové ty klasické zoubkované, dneska už jsou mnohem modernější. Máme v kapsách bezpečné klíče? No záleží na tom, aké. Môžeme mať už bezpečnostné, ale veľakrát, žiaľ Bohu, vidím, že tie kľúče sa používajú 20 aj 30 rokov, ktoré už vôbec nespĺňajú bezpečnosť. Veľakrát vidím, že pri kúpe nového bytu si ľudia nemenia vložku, nemenia kľúče, čiže treba sa pozrieť na to, aké kľúče skutočne nosím vo svojom vrecku. Každý z nás má klíče od vchodových dveří do domu, potom od dveří od bytu, od sklepa, od kočárkovny. Asi těch klíčů je spousta. Umíme už třeba udělat nějaký systém, že bych měl jenom jeden klíč? Je to úplne zbytočné nosiť pri sebe 20 kľúčov. Veľakrát to vidíme, koľko to váži. Je to zbytočné nosiť to pri sebe, lebo presne ako vravíte, keď mám ja ako vlastník viacero dverí, akýchkoľvek dverí, nemusia byť bezpečnostné, môžu byť drevené, môžu to byť garážové dvere, môžu to byť visiace zámky, od čohokoľvek, tak toto už v súčasnosti viem ovládať jedným kľúčom, keď je to môj majetok. A rovnako aj moji rodinní príslušníci. Ba dokonca viem spraviť aj to, že tým jedným kľúčom ja sa viem dostať napríklad všade, ale napríklad manželke alebo deťom kvôli bezpečnosti umožním, že znova jedným kľúčom sa dostane len do niektorých dverí. Nie úplne všade. Když si představím bytový dům, panelák, bylo by možné, že by jsme všichni sousedé měli stejný klíč od vchodových dveří a ten by potom fungoval jenom každému jako do toho jeho bytu? Pre naše územia tuto nie je zvyklé, ale napríklad v Nemecku alebo vo Švajčiarsku je toto úplne štandardom. Ľudia zbytočne nemusia nosiť viacero kľúčov. Svojím kľúčom si otvoria dole bránu, otvoria si svoj sklep, otvoria si svoj byt a sused znova má jeden kľúč, otvorí si tú vstupnú bránu, svoj sklep a svoj byt. Čiže v zahraničí to takto funguje. No museli by sa dohodnúť všetci tí nájomcovia alebo majitelia a dá sa to spraviť samozrejme aj u nás. Pojďme teď s pravdou ven, pojďme se podívat do mojí kapsy, pojďme se podívat, co řeknete na moje klíče. Budete se mi hodně smát, že můžu v podstatě zatáhnout závěs, nebo některý z nich by prošel? No, ukážte, pochvalte sa. No, pravdu? Ano, samozřejmě. Na tento klíč sa môžete spoľahnúť a na tieto ostatné už by som bol opatrnejší, pretože môžu sa spraviť, napríklad niekto môže si spraviť duplikáty, bez toho, že by ste vy o tom vedel. Takže keď to tak v globále poviem, jeden kľúč prešiel. Tak to je dobře, ten je zrovna, ten je od domova, tak to je to je dobré. Ale teď mi řekněte, jak já vlastně poznám, jestli je to správný klíč, jestli ještě vlastně bude fungovat, kdy třeba je čas se prostě zamyslet nad svými klíči. Je. Najprv si musíme uvedomiť, že klíč nie je kúsok plechu. Že to je vstupenka do nášho priestoru, do nášho bytu, rodinného domu alebo do práce. Čiže on má hodnotu. A keď je nefunkčný, keď sa mi zasekne, keď nesprávne funguje, tak ja sa nedokážem dostať dovnútra alebo von, čo je veľmi nepríjemná situácia. Preto kľúče by mali byť jednak bezpečné, aby mi kdokoľvek nevedel spraviť duplikát bez toho, aby ja som o tom vedel. To je prvá vec. A mali by byť spoľahlivé. Spoľahlivé, to znamená, môžem sa spoľahnúť, že vždy odomknem, vždy zamknem. Na tú vašu otázku, kedy ich vymeniť, už keď cítim, že sa mi ten kľúč vsúva ťažšie, alebo pri zamykaní, odomykaní cítim nejaký odpor, sa mi trošku zasekáva, vtedy by som už bol opatrný. Vyskúšal by som druhý kľúč, napríklad manželkin, a keď aj ten manželkin kľúč rovnako sa zasekáva, to znamená, že chyba je v tej vložke. Ak ten manželkin kľúč ide v poriadku, tak ten môj zrejme bude poškodený, mi padli kľúče, trošku sa poškodil, prehol, poškodil, tak ten vyradím a používam len tie,
ktoré mi fungujú hladko, bez problémov. Já si teda pamatuju, že ještě nedávno jsme měli tohle a to tady máte označené jako stavební vložka. To teda vlastně vůbec do bytu nepatří. Vôbec to do bytu nepatrí, ale stáva sa niekedy, keď si kupujem nový byt, že tá stavebná firma mi niečím musí uzamknúť tie dvere a uzamyká takouto úplne levnou, jednoduchou vložkou, ktorú ale musím hneď vymeniť za riadnu bezpečnostnú. Žiaľ Bohu, veľakrát vidíme, že ľudia s tou pôvodnou vložkou a pôvodnými kľúčmi uzamykajú svoj byt v hodnote miliónov korún takýmto kľúčom, ktorý vlastne sa dá skopírovať len prostredníctvom očí alebo fotoaparátu. To si zapamatujete? Áno, na takýto jednoduchý kľúč, tí, ktorí robíme s kľúčmi, v podstate ja hneď vidím tú kombináciu, viem ju odčítať, dať si spraviť ten kľúč, bez toho, že by ste mi ho požičal a už si viem odomknúť ten váš. Dobře, takže na tyhle zapomeňme. Tyhle, které jsou tady červeně označené, už jsou teda k něčemu dobré. Áno, tá trojka bezpečnostná trieda je na uzamknutie napríklad garáží alebo rôznych hospodárskych budov, čiže jednoznačne byty, rodinné domy, jedine v bezpečnostnej triede 4. Tam je ten rozdíl v tom, že je tam víc nějakých prvků, které by ten zloděj musel napodobit, nebo kde je ten rozdíl? Ten rozdiel je v tej konštrukcii, je zásadný. Aha. Aj keď sa pozrieme na ten kľúč, už vidíme, že to je tzv. Ten dúlkový kľúč. Aha. Ale čo je tu pri týchto kľúčoch zaujímavé, tu máme aj rôzne pohyblivé prvky, snáď to kamera uvidí. Áno. Keď vsuniem ten kľúč dovnútra do dverí, tento pohyblivý prvok sa mi musí posunúť do správnej polohy a neviem do akej, až vtedy ma odistí a môžem odomknúť. Aha. Čiže je tam skutočne veľmi vysoká odolnosť voči prekonaniu. Ale čo majú výhodu? Ja kľudne vám ten kľúč požičiam. Dobře. Keby ste mi išli prerábať kúpeľňu alebo čokoľvek, kachličky išli robiť, spravíte, len si potom od vás ten kľúč zoberie a mám istotu, že nemôžete mať spravený duplikát. Ten klíč nejde duplikovat, co když ho ztratím? Ten klíč nejde duplikovať, pretože keby ste prišli do ktorejkoľvek kľúčovej služby, tak vám nie sú schopní spraviť ten duplikát bez takéhoto niečoho. A to je bezpečnostná karta, ktorú vy dostávate, keď si zakúpite takúto vložku, tu si odložíte niekde doma na bezpečné miesto. Je tedy jasné, že klíčem to asi všechno začíná, ale ne zdaleka končí, protože můžu mít sebelepší zámek, sebebezpečnější klíč, ale pokud nebudou bezpečné dveře a bezpečné to, v čem dveře drží, asi mi ten klíč není k ničemu. Určite dobre vravíte, keď si inštalujem svoj aj kvalitný bezpečnostný kľúč do bežných papierových dverí, tak to stráca význam, pretože tie dvere sa mi dokážu rozlomiť, dokážem ich rozbiť a vlastne je jedno, akým kľúčom ich uzamykám. Čiže bezpečnostný kľúč dostáva význam vtedy, keď mám kvalitné bezpečnostné dvere, bezpečnostnú zárubňu. Když teda už začnu přemýšlet o tom, že třeba můj klíč dosluhuje a rozhodnu se, že zbezpečím své bydlení, mám tedy začít tím, že vyměním tu vložku, vyměním ten zámek, anebo musím opravdu měnit celé dveře? V podstate do akýchkoľvek dverí viem inštalovať bezpečnostný kľúč, bezpečnostnú vložku. Nie je to však také jednoduché, pretože rôzne dvere bývajú rôznej hrúbky, sú tam rôzne zámky, čiže skôr by som doporučoval obrátiť sa na odborníka, pretože nemusí mi každá bezpečnostná vložka pasovať do každých dverí z tohto dôvodu. Jak tedy poznám toho správného odborníka, kterého jste zmínil, kde si mám takový klíč pořídit? Napríklad dobrými odborníkmi bývajú firmy, ktoré zabezpečujú aj bezpečnostné dvere. To sú dverári, ktorí sa vyznajú v dverách a za nimi, keď prídete, že potrebujete do takýchto a takýchto dverí bezpečnostný kľúč, tak vedia prísť, zamerať tie vaše dvere a dodať vám správnu vložku, aby vám pasovala aj do vašich pôvodných dverí. Oni tedy přijdou a řeknou, tyhle dveře si můžete nechat, dáme do nich tu a tu vložku, anebo rovnou přijdou a řeknou, no tak tahle vložka je zbytečná do těchto dveří. Sú to peniaze každého z nás. Keď sa rozhodneme investovať do kvalitnej bezpečnostnej vložky
aj do obyčajných, bežných, plastových, drevených dverí. Je to na nás. Ale áno, samozrejme, treba prísť, zamerať tie dvere a v týchto predajniach, ktoré predávajú dvere, vám vedia doporučiť správnu bezpečnostnú vložku do každých dverí. Nebudu za blázna, za hlupáka a za neschopného muže, když si půjdu koupit zámek takhle k odborníkům, nestačí, že bych zašel někam do supermarketu, hobby marketu a tam si to koupil a vyměnil sám? Žoko, môžete to spraviť, ale či vám tá vložka bude pasovať do vašich dverí, to vám nikto nevie garantovať. Dobře, děkuji za rady, asi se do toho sám pouštět nebudu a věřím, že jsme třeba někoho inspirovali k tomu, aby i jeho domov byl bezpečnější. Díky. Ďakujem aj ja. No, vidíte to, taky se asi podívejte do své kapsy, jaké jsou tam klíče a jestli ještě slouží svému účelu. Budu držet palce, aby ano. Mějte se dobře, ať se vám daří.